Ak nezvládneš svoju hlavu, trh ti rozbije účet, bodka. Stratégiu máš, signály vidíš, ale keď príde čas konať, si mäkký. Bojíš sa straty, vyklikávaš profity jak amatér. Keď sa trh otočí, zrúčiš sa psychicky a potom scrolluješ YouTube, hľadaš ďalší svätý grál. Ako loser. Už stačilo. Tu nejde o grafy. Tu ide o to, či máš gule držať sa plánu, keď ťa trh skúša. Žiadne výhovorky, žiadne možno na budúce. Len ty, disciplína a výsledky. V kurze ťa naučíme roztrhať vomo na kusy. Prežiť aj najhorší drawdown bez paniky. Ovládať emócie ako stroj. Budovať neprestrelný mindset víťaza. Slabí nech kliknú preč. Toto je pre tých, čo chcú dominovať, nie pre tých, čo skúšajú šťastie. Nechceš byť obyčajný trader a strácať peniaze, ale chceš sa stať zverom. Ale len ak máš odhodlanie a odvahu.